čo ukázať. Dobre si obhliadni toto. A toto? A toto. Ahoj. Týva nám. No a keďže Adam nemôže odísť z vysielania, nemôže nám zabrániť aj v tejto činnosti, ktorou sa chceme zbaviť niekoľko odpadkov z priestorov, ktoré tam možno ani on nepriniesol. Takže použijeme systém poštovej schránky. Výborne. Áno, ide to tam. Rudy. Sa páči, Adam? Aj. Flašku tam nedáme. Flaštička značkového nápoja tam nevojde. No nie. Ale podľa mňa vojde, ale my musíme upraviť. CDčko slovenského umelca nebudeme menovať. Adam sa pozerá? Ahoj, Adam. Ahoj, Adam. Adam sa pozerá. Pozerá, áno. Čau, čau. Mohlo toho byť viacej, ne? No, škoda. Aj fľaša vojde. Musí. Ešte máme posledné víťazoslavy moje. Je to podsta. Je to sčítaný. To nás mrzí, ale táto urnička na hlasy. Kamila Magálová. Radi, ako sa rozviesť. Nechaj jedno prestíža. Nechaj jedno. Martin, nech sa páči. A bude tam aj premiér. A hodiť do urničky. Výborné. A čo, o čo? O toto. Pavla, nech sa páči. Nech sa páči, môžeš to prísť na Ono to nevie, hej? Ale bude mať štestíčko. Ale nemôže odísť vysielať. Pozerá z okna. Adam je naštvaný.